Blíži sa koniec roka, za rohom tu už máme rok 2015. Samozrejme, tí, ktorí používame diaľničné nálepky, musíme si ich pomaly, ale isto kúpiť. Kto musí a kto nemusí, na to sa dnes pozrieme. Tak ako po minulé roky sme si ich museli kupovať všetci, tak novela zákona číslo 447 z roku 2008 o peňažných príspevkoch na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia, platná od 1. januára 2015, oslobodzuje držiteľov parkovacieho preukazu ZTP od platenia diaľničných známok na Slovensku. Kto má na to nárok, o tom rozhoduje Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý schvaľuje a prideľuje tieto parkovacie preukazy. Ako na to? Ak už si vybavíte a vlastníte parkovací preukaz ZTP, vyplníte žiadosť Národnej diaľničnej spoločnosti o oslobodenie od platenia úhrady za užívanie diaľnic a rýchlostných ciest, priložíte k tomu kópiu rozhodnutia žiadosti o vyhotovenie parkovacieho preukazu, kópiu parkovacieho preukazu ZTP a kópiu technického preukazu vozidla, ktoré budete používať. Odporúčame veľký technický preukaz, nielen plastovú kartičku. Toto všetko odovzdáte alebo zašlete do ich centrály poštou. Na základe týchto podkladov vám Národná diaľničná spoločnosť vystaví potvrdenie o oslobodení poplatkov za diaľnice a rýchlostné cesty. A mimochodom, nemusí to byť len vaše vozidlo, môže to byť vozidlo toho, kto vás pravidelne prepravuje, napríklad rodinného príslušníka. Pri jazde buď s držiteľom parkovacieho preukazu ZTP, ktorý musí sedieť vo vozidle, alebo ak jazdíte bez neho, musí vodič pri kontrole predložiť policajtom okrem bežných dokladov aj kópiu rozhodnutia o peňažnom príspevku a zároveň doklad o umiestnení tejto osoby do domova sociálnych služieb, školského alebo zdravotníckeho zariadenia. Samozrejme aj kópiu parkovacieho preukazu a potvrdenia o oslobodení od poplatkov z Národnej diaľničnej spoločnosti. Všetkých, ktorých sa to týka, upozorňujeme, že je to výnimka platná len na diaľniciach a rýchlostných cestách Slovenskej republiky. Ak sa chystáte jazdiť po diaľniciach v zahraničí, tam si diaľničnú nálepku alebo poplatok za použitie diaľnice zaplatiť musíte. No a poďme na našu súťaž. V dnešnom dopravnom oku sa vás pýtame, kde získate parkovací preukaz ZTP? Vaše odpovede posielajte na mailovú adresu dopravneoko@asaauto.sk. Do predmetu správy napíšte slovo súťaž. Nezabudnite na svoje kontaktné údaje vrátane telefónu, aby sme sa s vami rýchlejšie spojili. V nasledujúcej relácii sa dozviete mená výhercov. A o čo súťažíte? Autoklub Slovakia Assistance venoval do dnešnej relácie klubovú členskú kartu programu Show Your Card typ Standard, ktorá umožňuje motoristom využívať popri asistenčnej pomoci aj zľavy a výhody v celej Európe. Ušetríte aj na nafte či benzíne v sieti čerpacích staníc Agip. Na Slovensku 4 centy a v Česku 1 korunu na každom litri. Druhou cenou je balíček praktických predmetov do auta, ktoré sa vám zídu pri každej príležitosti. Pridávame aj gratuláciu dvom výhercom z minulej relácie, ktorí správne odpovedali na predchádzajúcu súťažnú otázku. Tej odpoveď znela paragraf číslo 21 zákona o cestnej premávke. Sú nimi Henrieta Vlkovičová, získava klubovú kartu programu Show Your Card, a Renáta Naďová získava balíček praktických predmetov do auta. Obom výherkyniam srdečne blahoželáme. Sme na konci dnešnej relácie. Dúfam, že sme niektorých z vás potešili, že sme vysvetlili problematiku, ale vaše problémy nás zaujímajú stále, takže náš mail je tu pre vás. No a uvidíme sa o 2 týždne.